Čaute ľudia, toto je video hodnotenie youtuberov. Konečne tu máme po dlhšej dobe nejaké video. Tu vidíme všetkých youtuberov. Týchto tu troch nepoznám, ale asi mistera poznám. Toho by som zaradil hneď. Krásne. A dal by som ho na ikonku. Ikonku by som ho dal, že je fakt legenda. Podľa mňa si mister je fakt legenda, takže fakt topka. Totálna legenda. Môžeme ísť ďalej. Toto je len také krátke video, ale troška máme stylistu niečo po dlhej dobe. No, potom by som tu mohol dať ďalšieho Backstrixa. Nie je veľmi dobrý youtuber. Akože občas pozriem taký, ja by som dal taký priemer. Neviem, vy si spravte v komentároch názor, ale ja by som ho dal do priemerného. Potom tu máte ďalšie Bige. Bigeho by som hodnotil. Bigeho si ho občas pozriem, nehovorím, že furt ho pozerám, občas si ho pozriem. Dal by som ho asi do tiež priemerný, kde je Backstrix. Ďalej tu máme Dukloka. Toho už veľmi nepozerám, toho by som dal do už nepozerám. Physistyle. Fyzio určite poznáme. Takže toho by som asi dal do takého, neviem, popresúvam si to tu. Dal by som ho taký priemer. Skoro všetci sú v priemere u mňa. Neviem. Ale na tie legendy moje, tak sa ešte pozrieme. Ďalší by som si dal asi Houseboxa. Toho by som rád dohodnotil. Toho si veľakrát pozriem. Toho by som dal do dobrého určite. Si to tu popresúvam. Dal by som ho do topky. Top. Fakt, Housebox je fakt top. Pokým to ešte nemáte odber alebo like, tak ho rýchlo dajte, lebo takéto videá budú furt vychádzať. No, ďalej by som asi Studio Moon TV. To je podľa mňa legenda. To je fakt legenda. Ja by som ho dal fakt do legendy. Musím ho tam nejako presunúť. Dám ho do legendy a bude tam krásne za s tým misterom. No a toto by bolo asi celé video. Takže ak to tu nemáte, dajte rýchlo odber, komentujte, dajte like a toto je všetko. Čau.